svet sa ťa bude snažiť presvedčiť, že ešte nie si dosť, že si musíš lásku zaslúžiť a že si ju zaslúžiš tak, že sa budeš viacej snažiť, že budeš mať lepšie telo, že budeš viacej vedieť, že budeš viacej pracovať a že možno za niekoľko rokov dosiahneš svoj potenciál a dosiahneš konečne to naplnenie a že konečne budeš žiť ten svoj najvyšší potenciál. Ale toto všetko je ilúzia. Môžeš sa rozhodnúť, že púšťaš to naháňanie za niečím, čo je za ďalším rohom a rozhodnúť sa, že už viac nečakáš, že žiješ ten svoj najvyšší potenciál tu a teraz. A je na to taká pekná mantra. Vzdávam sa naháňania. Prichádzam teraz. Žijem svoj najvyšší potenciál teraz.